Bratia a sestry, budeme sláviť 23. nedeľu v cezročnom období a vypočujeme si Evanjelium podľa Matúša, 18. kapitola, 15. až 20. verš. Keď sa tvoj brat prehreší proti tebe, choď a napomeň ho medzi štyrmi očami. Ak ťa počúvne, získal si svojho brata. Ak ťa nepočúvne, priber si ešte jedného alebo dvoch, aby bola každá výpoveď potvrdená ústami dvoch alebo troch svedkov. Keby ani ich nepočúvol, povedz to cirkvi, a keby ani cirkev nechcel poslúchnuť, nech ti je ako pohan a mýtnik. Veru hovorím vám, čo zviažete na zemi, bude zviazané v nebi, a čo rozviažete na zemi, bude rozviazané v nebi. A zasa vám hovorím, ak budú dvaja z vás na zemi jednomyselne prosiť o čokoľvek, dostanú to od môjho Otca, ktorý je na nebesiach. Lebo kde sú dvaja alebo traja zhromaždení v mojom mene, tam som ja medzi nimi. Evanjelista Matúš vyrozprával Ježišovo učenie v 5 veľkých témach. Prvou veľkou témou je reč na vrchu, kde Ježiš ohlasuje príchod Božieho kráľovstva. Druhou veľkou témou je reč k svetu. Mohli by sme povedať, že je to misionárska téma. Ako toto Božie kráľovstvo, ktoré v Ježišovi Kristovi prišlo, ohlásiť tomuto svetu. Treťou veľkou témou je 7 podobenstiev o Božom kráľovstve, ktorými nám chce Ježiš ešte viac priblížiť podstatu ohlasovaného Božieho kráľovstva. Štvrtá veľká téma v Matúšovom evanjeliu, to sú určité rady a odporúčania, ako majú žiť veriaci vo vnútri jednotlivých kresťanských komunít. A práve z tejto štvrtej veľkej témy je úryvok Evanjelia určený pre túto nedeľu. Konkrétne sa jedná o tému bratského napomenutia. Aby sme túto tému vedeli veľmi správne pochopiť a uchopiť, je životne dôležité čítať Evanjelium v celku a predovšetkým s tým textom, ktorý bezprostredne predchádzal tomuto evanjeliovému úryvku. Čo teda predchádza tomuto nášmu textu? Podobenstvo o stratenej ovci. V kontexte tohto podobenstva neustále musíme čítať náš evanjeliový úryvok, predovšetkým v kontexte a vo svetle 14. verša. Tak ani váš Otec, ktorý je na nebesiach, nechce, aby zahynul čo len jediný z týchto maličkých. Pastier teda v tom podobenstve zanechá 99 oviec a je ochotný ísť hľadať tú jednu jedinú stratenú ovečku. Lebo váš Otec, ktorý je na nebesiach, nechce, aby zahynul čo len jediný z týchto maličkých. Čiže je úlohou každého jedného z nás, je mojou úlohou ísť a hľadať brata či sestru, ktorý zablúdil, ktorý sa stratil, ktorý opustil Božie stádo. Mám ísť a snažiť sa priviesť ho naspäť. Neustále musíme čítať slova, ktoré budú teraz nasledovať, tento náš evanjeliový úryvok, neustále ho musíme čítať v kontexte podobenstva o stratenej ovci, lebo inak sa veľmi rýchlo stane, že tento text sa pre nás stane iba akýmsi exkomunikačným poriadkom, či dokonca návodom na disciplinárne stíhanie našich bratov a sestier. Ale takto vôbec nie je. To nie je zmysel toho textu, ktorý nám teraz Pán Ježiš ponúka. Keď sa teda môj brat prehreší proti mne, hovorí Pán Ježiš, mám ísť za ním a napomenúť ho medzi 4 očami. Čiže máme si ako prvé uvedomiť, že nie sme len členmi nejakej organizácie, ale sme bratia a sestry. Mám ísť za svojim bratom, nielen za členom tej istej organizácie, ktorej som členom aj ja. Mám ísť za ním a medzi 4 očami ho mám napomenúť. Avšak grécke slovo eleko neznamená napomenúť, ale presvedčiť.
Čiže Pán Ježiš mi hovorí, choď za svojim bratom, ktorý sa prehrešil proti tebe a presvedč ho. O čom ho mám presvedčiť? Mám ho presvedčiť o tom, že zhrešil, že spáchal hriech. Aby sme to lepšie chápali, musíme si teraz vysvetliť pojem hriechu. Čo je to hriech? My sme zvyknutí odpovedať, že hriech je porušenie Božieho prikázania. Avšak v pôvodnom jazyku, v ktorom bol napísaný Starý zákon, hriech znamenal urobiť chybu. Doslova minúť cieľ. Čiže kto hrešil, tak minul cieľ. Urobil chybu. V knihe Sudcov sa stretávame s tým, že v Izraeli existovala určitá skupina mužov, ktorá bola známa tým, že veľmi dobre narábala s prakom. A teda v knihe Sudcov v 20. kapitole čítame: Medzi tými všetkými bolo 700 vybraných mužov ľavákov a všetci vedeli z praku presne vrhať kamene bez toho, aby pochybili. Inými slovami, aby minuli cieľ. Alebo bez toho, aby zhrešili. Čiže zhrešiť znamená, ešte raz, minúť cieľ. Urobiť chybu. Veľmi pekne to vyjadruje anglický preklad Svätého písma, kde čítame: choď za svojim bratom a povedz mu o jeho chybe. Čiže čo mám urobiť? Mám ísť za bratom a mám ho presvedčiť, že urobil chybu. Že zhrešil. Minul cieľ. Zišiel zo správnej cesty. Kráča po ceste, ktorá ho neprivedie k cieľu. A tým cieľom je večný život s Pánom v jeho kráľovstve. Čiže môjim cieľom je ísť za bratom a snažiť sa presvedčiť ho, aby sa vrátil naspäť do Božieho stáda. Mojím cieľom nie je odsúdiť ho alebo dokazovať si svoju pravdu. Ak je tento prvý krok neúspešný, potom hovorí Pán Ježiš, že si mám pribrať jedného alebo dvoch svedkov podľa zásady, ktorú nachádzame v knihe Deuteronomium v 19. kapitole. Jeden svedok nebude nič platný pri nejakej vine alebo zločine, ktorého sa niekto dopustil. Na výpovedi dvoch alebo troch svedkov bude závisieť rozhodnutie. Stále však majme na pamäti, že našim cieľom nie je brata odsúdiť. Tým, že si privolám dvoch alebo troch svedkov, sa nezačína súdny proces s bratom, na konci ktorého bude odsúdený. Mojím cieľom je brata presvedčiť a vrátiť ho naspäť do cirkvi, do Božieho ovčinca. Títo dvaja alebo traja svedkovia sú tu na to, aby zabránili tomu, že by sa celý tento spor a proces zvrhol na vybavovanie si osobných účtov a sporov. Koniec koncov, tí dvaja alebo traja svedkovia nie sú svedkami tej situácie, v ktorej vznikol nejaký konflikt. Situácie, v ktorej sa môj brat prehrešil proti mne. Oni tam vtedy neboli a teda nemôžu svedčiť o tom, čo sa stalo, a kto z nás má pravdu. Oni sú tu na iné. Majú vydať svedectvo o inej skutočnosti. Majú svedčiť o tom, či sa zachoval správny bratský postup voči bratovi, ktorý sa proti mne prehrešil. Ak teda neúspejem ani s týmto druhým pokusom, potom Pán Ježiš hovorí, keby ani ich nepočúval, povedz to cirkvi. Čiže celá záležitosť sa má predostrieť cirkvi. Matúš je jediný zo 4 evanjelistov, ktorý vo svojom evanjeliu používa grécke slovo eklézia, ktoré my prekladáme ako cirkev, aj toho používa iba 2-krát. Najskôr v 16. kapitole, keď Ježiš povedal Petrovi: ty si skala a na tejto skale postavím svoju cirkev. No a druhýkrát Matúš používa toto slovo práve v našom texte. Vysvetlíme si teda význam slova eklézia. Eklézia to bolo zhromaždenie ľudu nejakého slobodného gréckeho mesta, akým boli napríklad Atény. Keď sa zhromaždil slobodný ľud mesta, tak to zhromaždenie nazývame eklézia. Čiže eklézia, cirkev, je zhromaždenie veriacich v Krista.
tomuto zhromaždeniu mám predostrieť celú situáciu, tento spor, ktorý vznikol medzi mnou a bratom, ktorý sa proti mne prehrešil. A cirkev, zhromaždenie veriacich, má posúdiť konanie tohto brata, či je alebo nie je v súlade s Ježišovým učením, či jeho konanie je alebo nie je v súlade s Ježišovým evanjeliom. Ak cirkev túto situáciu posúdia a vyhodnotí takým spôsobom, že brat sa prehrešil proti mne a nie je ochotný si túto chybu priznať, nie je ochotný priznať to, že zhrešil, má byť vylúčený z tohto spoločenstva, čo nazývame exkomunikácia, ex communio, von zo spoločenstva. Ale pozor, nie je to samotná cirkev, ktorá niekoho vylúčuje zo svojho spoločenstva, ale je to ten brat, ktorý sám svojim konaním sa vylúčil zo spoločenstva cirkvi, pretože nekoná v súlade s Ježišovým učením a s Ježišovým evanjeliom. A cirkev už iba konštatuje reálny stav vecí. Tento brat svojim životom seba samého vylúčil z cirkvi, je exkomunikovaný. Prečo môže cirkev takto konať? Preto, lebo túto právomoc jej zveril samotný Pán slovami. Veru hovorím vám, čo zviažete na zemi, bude zviazané v nebi. A čo rozviažete na zemi, bude rozviazané v nebi. Predpokladám, že tieto slová sú nám veľmi dobre známe. Sú to slová, ktoré pred 2 nedeľami povedal Pán Ježiš Petrovi, keď mu odozdával kľúče od nebeského kráľovstva. Dnes tieto isté slová hovorí Ježiš nielen Petrovi, ale celému cirkevnému spoločenstvu, zhromaždeniu veriacich. Iba v krátkosti vysvetlím, že je to rabínska terminológia, ktorá termínom zviazať a rozviazať chcela povedať o nejakom učení, či je správne alebo nesprávne. Ak teda cirkev niečo zviaže na zemi, vyhlási nejaké učenie za správne, čiže za učenie, ktoré je v súlade s Ježišovým učením a s Ježišovým evanjeliom, toto učenie bude zviazané a teda potvrdené aj v samotných nebesiach. A na záver Ježiš dodáva: ak budú 2 z vás na zemi jednomyselne prosiť o čokoľvek, dostanú to od môjho Otca, ktorý je na nebesiach. Lebo kde sú 2 alebo 3 zhromaždení v mojom mene, tam som ja medzi nimi. Opäť sú tu spomínaní 2 alebo 3. To sú tí istí, ktorí boli spomínaní aj pred chvíľou, ktorí boli svedkami, ktorí sa snažili obnoviť pokoj, harmóniu a lásku v určitom nastrbenom bratskom vzťahu. Čiže najskôr sa musíme snažiť o toto. Najskôr musíme obnoviť v našom spoločenstve pokoj, harmóniu, lásku. Až potom môžeme prísť pred Pána a jednomyselne sa modliť. Matúš tu používa to krásne slovo jednomyselne, čiže s jednou myslou, pričom používa grécke slovo symphoneo, od čoho je odvodené naše slovo symfónia. Čiže ako si máme predstaviť takúto komunitu veriacich? Ako symfonický orchester. Čiže v orchestri, hoci každý hráč hrá na inom hudobnom nástroji, predsa v konečnom dôsledku každý hrá jednu a tú istú melódiu. Aj my v cirkvi nie sme rovnakí. Sme veľmi rozdielni ľudia. Ale predsa by sme mali hrať jednu a tú istú melódiu. Mala by nás spájať láska Ježiša voči nám, ktorú sme zažili, s ktorou máme skúsenosť. A táto láska nás potom navzájom spája. Čiže tá symfónia spočíva v láske. Ak takto žijeme, potom máme jednu myseľ. Ako jednomyselní ľudia môžeme ísť pred Pána, môžeme prosiť o čokoľvek a Ježiš nás uisťuje, že ak budeme žiť takýmto životom pred Božou tvárou, určite bude naša modlitba vypočutá. Drahí bratia a sestry, všetkým nám prajem pokojnú a požehnanú nedeľu i celý nasledujúci týždeň.